6. december už neodmysliteľne patrí Mikulášovi. Je samozrejme, že na tento deň sa tešia predovšetkým deti. Mesto Holíč sa im aj tohto roku rozhodlo spríjemniť mikulášsky podvečer zábavným podujatím, ktoré sa tento raz uskutočnilo v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Organizátori však pripravili aj ďalšiu novinku. Prostredníctvom telemostu mohli byť deti so svojimi rodičmi pri tom, ako Mikuláš rozsvietil vianočný strom na námestí Mieru. O slovo sa potom prihlásili tí najmenší, deti z materskej školy Lúčky. Vystúpeniami plnými spevu a tanca navodili tú správnu mikulášsku predvianočnú náladu. Lúčky sú plášky, snehulienky z nebíčka. Lúčky sú plášky, snehulienky z nebíčka. Kresňa bielou farbičkou, červený kruh na víčka. O ďalšie spríjemnenie programu sa postarala dvojica účinkujúcich z divadla pre deti Rád červených nosov. Pripravili činohernú rozprávku s pesničkami o psíčkovi a mačičke, ako umývali dlášku i ako piekli tortu. A potom už prišla tá dlho očakávaná chvíľa. Za deťmi prišiel Mikuláš a za sebou priviedol svojich nerozlučných spoločníkov Aniela a Čerta. Mikuláš, vítaj tu u nás v Holíči, v Holíčskom zámku. Sú kamaráti, takže dobre povedal. Dobre, ja sa teraz opýtam. Anieli, poslúchajú oni svojich rodičov? No, ja myslím, že áno. Dobrosrdečný deduško mal ako vždy malé prekvapenie. Balíčkom nielen so sladkosťami obdaroval deti, ktoré na mikulášsky podvečer do Holíckeho zámku zavítali.